Tak je to. Zdravím vás, priatelia. Po roku sa tu hlasíme opäť, tentokrát s veľmi významným hosťom. Moja mamina, ktorá sa rozhodla, že ide na túto cestu so mnou, teda bola to hlavne jej nápad, že to ideme. Ale áno, ideme to dať. Potvrdzujem, tešíme sa. Takže dneska nás čaká 15 km. Si hovoril 16. 16? Si mi tvrdil teda, koľko je to, uvidíme. Nevadí, tak uvidíme podľa toho, jak nám to bude trvať. A máme celkom príjemné počasie, no neprší nám zatiaľ, dúfam, že nám to tak vydrží. A ideme na to, priateľe, budeme sa hlásiť. Zatiaľ ukážem vám aj výhľad ešte. Taký tam je pekný výhľadík. Dobré ráno, priatelia, deň druhý. Ja a tuto moja maminka sa vydávame na dnešnú trať. Dneska nás čaká 18 alebo 20 km podľa toho, jak nám to pôjde. Čo vidíš? Ten komín, aký je pekný. Máme tu pekný komín, točitý dokonca. Veľmi pekný, tak môžeme ísť. A včera sme vám omylom klamali, nebolo to 16 km. Alebo 15, ak sme sa tu hádali, ale nakoniec 10. Dneska nás teda čaká 18. Alebo 20. Alebo 20, hej. Ale tak kilometr hore dole. A pekné počasie máme celkom. Štvrtok. Piatok, sorry, vidíte. Keď ste na tých cestách, v horách, ani neviete, jak tie dni plynú. No nič, priatelia, ideme mi na to. Máme pekný deň pred sebou. Držte nám palce. Nohy zatiaľ nebolia. A chcel by si niečo povedať? Že sa tešíme. Tak, tešíme sa. A budeme sa hlásiť opäť, priatelia, neskôr. A dúfam, že viac ako včera, lebo včera som sa ospravedlnil, som sa hlásil iba na začiatku. A tak dneska dáme viac updateov. Ešte samozrejme, ako pri každom videu vám ukážem výhľad. Zatiaľ sme iba pri takých horách. Iba sú krásne. Nech sa páči, takéto hory tu máme. Veľká Fatra. A takáto je naša cestička. Priatelia, majte pekný deň a vidíme sa. Čaute. Priatelia, vybral som si tento špeciálny moment na natočenie ďalšieho updateu. Práve sme vyšlapali horu osudu. Neviem, koľko nám chýba, nesledujem to. Sisulka, ako sa cítiš, povedz nám. Na 2 deci bieleho vychladeného. Ale dobre. Tak. Snáď sa to večer splní. Na deci? No. Hej, tak, iba aby sme zvládali ísť. Tak to nie je ešte až taká unavená. Nevieme, koľko nám ešte chýba, ale máme celkom dobrú náladu, pekné počasie, jak môžete vidieť, pekné výhľady. Tak. A ideme ďalej, priatelia. Majte sa zatiaľ.
zdravíčko priatelia, ako vidíte, kola je znak toho, že sme došli do cieľa. Ešte ne. Skoro sme došli do cieľa, tak opravujem sa. Dneska bolo príjemných 18 km. Mali sme veľmi dobrý obed, ale veľmi výrazný, čiže nás akože tak dosť položil, takže to sme boli unavení. Ale dali sme to, teda skoro. Už nám chýba iba do pár kilometrov, ale už sme v tom meste záverečnom, čiže to už je easy. No a chcel by som počuť toto vyjadrenie kolegyne. Kolegyňa, ako sa cítiš, povedz nám. No povedz nám niečo k tomu viac. Super. Dobre, že super. No. Dobre. Dobre. Už to zvykni. Vidíte, priatelia. Únava. A nič. Príjemný deň celkom. Skoro za nami. Ideme o chvíľu do Alberga. Dáme si sprchu a pôjdeme sa ešte asi prejsť do mesta. Niektorí, ak vidíte. Takže majte sa zatiaľ pekne. Zdravíme vás a vidíme sa na budúce. Pozdrav. Čaute. Dobré ráno sa praje, priatelia. Máme momentálne 10 minút po 11. Pred chvíľou sme vyrazili z nášho dnešného mesta. Sme trošku spomalení, no. Ale boli sme si nakúpiť. Máme zase o 2 kg teší batohy. Keby náhodou niekto po ceste sme stretli niekoho, môžeme sa podeliť. Presne tak, my sme dobré duše. A aj to, že nie sú potravy najbližšie 3 dni. Ale samozrejme, že dobré duše, to je hlavné. A ako vidíte, máme krásne počasie, obaja už v krátkom rukave, šiltovky na hlave, džusík. Dneska nás čaká príjemných asi 25 km. Uvidíme, jak nám to pôjde, má byť dosť teplo. Čaká nás príjemných 25 km. A no nič, priatelia. My ideme na to, budeme sa vám hlásiť neskôr. Majte zatiaľ pekný deň a ešte vám tu ukážem výhľad, však viete, jak ja vždy to robím. Aké to tu máme hory, kopce, tam vidíte až dozadu. Ešte tuto vám Cisulka dá nejaký odkaz. Tešíme sa, na zdravičko. Na zdravie, majte pekný deň, priatelia, vidíme sa neskôr. Čaute. Sa pre priatelia, máme 3:30, slnko je v najsilnejšej polohe asi, aké môže byť, teplo, keď si myslíte, že som tu sám, tak to tak není, pretože tu je šéfová, pozadí, práve sme mali takú malú pauzu na obed. Krásna bola, výborná. Áno. Najlepšia obedná pauza. Presne tak, dali sme si bagetku s takým čorizom, príjemné veľmi, ale sme sa neprežrali jak prasatá, čiže dá sa pokračovať. Nám chýba asi takých 10 km do cieľa. Není tu moc tieňu, takže je to ťažké, ale sme motivovaní. Cisulka, aké máš pocity pred týmito poslednými 10 kilometrami? Ako by som to povedala? Lepšie ako včera pred poslednými 10. Takže po tých 5 či 7? Aha. No čo poviem, netreba piť. Netreba piť. Dňa. Asi. A dneska som to teda vynechala. Alkohol myslí, alkohol. Áno. Vodu treba piť. Nenechala som sa obalamútiť dobrou ponukou v reštike, takže som pila iba zdravú vodičku a je to tak lepšie. No.
Tak. Proste alkohol sa cez deň nemôže piť. Teda nie, ja som v tejto našej situácii. Áno, večer sa ale môže trošku. Tak. Takže ideme na to, priatelia. Ste počuli názor oboch. A ozveme sa možno ešte večer, keď nie, tak až zajtra. Uvidíme, jak to pôjde. A zatiaľ sa majte, príjemné po obede a vidíme sa. Čaute. Pa, pa. Ráno sa praje, priatelia. Ako vidíte, sme na ceste. Čas je približne 9 hodín. 8:50 niečo asi. Dneska nás čaká po dlhom uvážení asi 18 km, keďže Olinko je slabý kus. A slnko nezvláda asi tak, jak ostatní ľudia. A možno sa zhecneme a dáme až 30. Nemyslím si. No vidíte. Vedľajší kus nesúhlasí. Máme pekné počasie konečne. Teda včera som hovoril tiež, že je pekné, ale včera to nakoniec nebolo pekné. Toto je pekné. Pripekné, ale na opalovanie, na kúpanie. Presne pripekné, hej. Pripekné, no. Pripečné. A tak sme sa pripiekli pod akvári, no. Tak, dneska vidíte, máme oblaky, takže super počasie na kráčanie. Čo som vám ešte povedal, priatelia? Terén zatiaľ príjemný, zatiaľ je to rovinka, viete, sme naraňajkovaní, takže máme ešte začiatok dňa, veľa energie. Ukážem vám ešte výhľad, samozrejme. Tu máme takúto cestu, obkolesený týmito horami. Tam sme spali, tam za tými kopcami. A nič, ideme ďalej. Mami, aký máš odkaz dňa? Není čo dodať. Není čo dodať, dobre, to je odkaz na dnes. Majte pekný deň, priatelia, vidíme sa neskôr, hlasíme sa neskôr. Čaute. Pozdravíš? Papa. Čaute. Priatelia, pekný večer sa praje. Tak. Dorazili sme do dnešného mesta, ako sa volá? Artieda. Dobre, Artieda. A začínali sme, kde sme to dneska začínali? Ares. Dobre, takže začínali sme dneska v Aresi. To je taký pekný pestúček. A momentálne tu močí, nevadí. Stratil som chod slov. Ale som späť. Takže dneska sme začínali v Aresi, bolo to asi 18 km. Pocitovo 29. Pocitovo 29, bol to náročný terén celkom. Na začiatku to tak nezdalo, na začiatku bola iba rovinka, ale ku koncu, jak sily odchádzali, tak prichádzalo stúpanie, čiže to nebolo to moc dobrá kombinácia, ale ako vidíte, sme tu a
Nezmokli sme? Nezmokli sme, bolo to veľmi tesné, asi 5 minút potom, jak sme prišli, začalo pršať. Prepač, tam bol ten západ slnka. Vidíš to tam? Hej, vidím už, no. Ten sme zmeškali. Sme ho nenašli, ale už vieme, kde ho na budúce budeme hľadať. Hej, na budúce si ho pozrieme, no. Práve sme sa navečerali, veľmi dobrá večera. Čo sme tam mali? Morčacie mäsko s takou rýžovou, výbornú polievočku, takmer slížikovú. Takmer slížikovú s koriandrom. Hruška v nejakom whisky. No. A dobré španielské vínko. Tak. Veľmi dobré. Tak. No a nič, pomaly sa ide spať, pretože únava. A ako sme na začiatku hovorili, že buď dáme 18, alebo až do konca tých 28. Aj sme len 18, ale nevadí. Zajtra pokračujeme asi 20. Uvidíme, jak to pôjde. Uvidíme, aké bude počasie. A tak, zhodne nám ešte dnešný deň. Bol to prekrásny záver dňa, by som povedala. Aha. Deň bol tiež veľmi pekný. Začal fajn, no to slniečko potom bolo moc silné a tá búrka, to si vlastne nespomenul, že sme len ubzikli. Dažďu spomenul? Som zabudol, som to nejak prepočula. Nevadí. Takže sme unikli dažďu a vlastne všetko dobre dopadlo a všetko je tak, jak má byť a my sa veľmi tešíme. Pápa. Tak si to počuli, priatelia, majte sa pekne, vidíme sa zajtra. Čaute. Dobré ráno, priatelia. Máme krásny pondelok. Dneska nás čaká asi 20 km, ale ťažký terén. Dneska máme kopec, priatelia. Pred chvíľou sme odchádzali. Celkom v pohode sme sa vyspali, až na nejaké malé záseky v noci. Ale však to nevadí, to musí byť, to k tomu patrí. Ako nám včera bolo povedané, pilgrimy musia trpieť, tak trpíme. A máme trpíme s radosťou. No, niektorí. V noci sme netrpeli s radosťou, ale tak potom. Tam padlo veľa nadávok z mojej strany aspoň. Máme pekné počasie, až moc pekné práve, že už začína byť teplo. Sme ešte trochu spálení, že to nám nepomáha. Dneska má aj pršať po obede, ale tak to hlasili o každom dni. Takže uvidíme, jak to nakoniec dopadne. Počkaj, poď sem, musíme sa dať naopak, lebo ma tu bolí ruka už, no. Konečne to je lepšie. Povedz mi, mami, čo čakáš od dnešného dňa? Teším sa, že nebude tak strašne paliť slniečko, že pôjdeme cez veľký kopec, sa teším. Potom pôjdeme aj dole kopcom asi, že? Keď ho vylezem. No, tak hlavne, že pôjdeme dole kopcom a niekedy sa teším. No, vidíte to, každý má. A teším sa na tie krásne kvetinky, čo uvidíme pri ceste a tak, no. Teším sa, až zjem ten pomaranč, čo som si zobrala so sebou. Budem mať o 2 kg ľahší ruksak, potom možno a tak. Tak to vidíte, priatelia, každý sa tešíme na niečo. Ja sa väčšinou teším na ten, hlavne sa teším na ten výhľad, pretože to minulý rok to bolo môj najobľúbenejší moment celého Kamína. Že uvidíme, či to nesklame aj tentokrát. Máme 9:20, vyrazili sme o 9:00. Neskoro, no. Chceli sme skôr, ale však čo už. A nič také, priatelia, čo by som vám ešte povedal. Majte pekný deň, pamätajte, že pondelky vôbec nie sú zlé. A vidíme sa neskôr, hlasíme sa. Pápa. Čaute, priatelia, majte sa.
Dobre, po obede sa priatelia. Máme malý denný update. Práve sme vyšlapali horu osudu. Sme skoro na našej finálnej destinácii dneska. Chýba nám asi kúsok dole kopcom, jak sa hovorí. Bol to ťažký stupák. Aj vďaka tomu, že začalo pršať, ako vidíte, sme celý premoknutí. Aj špinavý. Úplne. A ešte budeme naďalej, lebo cesta sa nelepší, všade blato. Sme unavení, ale máme dobrú náladu samozrejme. Čo by si nám chcela povedať tomu, maminka? Že máme tu dobrú náladu, iba potvrdzujem. Aha. Napriek okolnostiam máme dobrú náladu. Tešíme sa, kým prídeme a dáme si rum s čajom. Aha, a dajme ešte nejakú recenziu na bundu. To sa bude niekde publikovať toto? Nie. Akože kokotina za 130 €. Trekland, nech sa páči. Počuli ste to? Premočená do nitky. Mal to byť nejaký, neviem aký materiál, neviem či Gore-Tex, ale neviem aký text. Ale no strašné. Priatelia, počuli ste to? Dobre. Treba o to Ale osoba inak zase. fajn, nevadí. Presne Inak tak. sme šťastní. Ideme ďalej. Sme skoro tam. Čakajú nás naše sny. Kola a rum s čajom. Tak. A asi sa ešte hlásime neskôr. A vidíme sa, priatelia. Čaute. Pozdrav. Papa. Inak pozdrav. Čau. No. Dobré ráno, priatelia. Dneska otváram tento volk alebo kamíno, alebo časť kamína ja. Pozdravujem vás. Boli sme super alberge, teda super bolo v tom, že sme tam boli takmer, bolo nás tam málo, boli sme len traja a nikto nechrápal, dobre sme sa vyspinkali. A teraz ideme, dneska máme taký oddychový deň. To znamená, že prejdeme si len 10 kilometrov a dostaneme sa... Kam, Olinko? Dneska sa dostaneme do Sanguesy, prosím pekne. Do Sanguesy. Sanguesu si popozeráme, napapáme sa tam, samozrejme sa ubytujeme v nejakom alberge tam, to už bude naše predposledné a pozrieme si mestečko a nábereme sily na zajtra, lebo zajtra ten deň bude taký náročnejší, to nás čaká neviem už koľko, to si povieme zajtra. A tak, a je tu veľmi pekne, výhľad je úplne očarujúci, slniečko nám svieti, keď budeme mať šťastie, tak to stihneme tak, aby sme nezmokli. Za mňa toľko, teším sa, dovidenia. Tak si to počuli, priatelia, dneska máme útorok, máme veľmi pekný deň, pekné počasie, snáď nezmokneme, ako už to povedala kolegyňa. A bolo vlastne všetko povedané, čo by som ja povedal, zvládla to veľmi dobre. Čiže ešte vám ukážem výhľad, ako skoro v každom videu sa snažím. Takýto. Pekný, ešte aj z alberga, najkrajší výhľad, takže z alberga zatiaľ sme mali. A nič, ideme na to, hlásime sa neskôr, priatelia. Takže majte pekný deň a vidíme sa, čaute. Dobré ráno, priatelia. Máme predposledný deň. Vyrazili sme asi okolo... O koľko sme vyrazili?
pred 8 niečo. Niečo pred 8, plán bol pred 7, teda okolo 7, ale udalosti sa proste stali nejaké, nevieme čo sa stalo. Teraz bolo toľko hodín. Dneska nás čaká príjemných 27 km, už sme prešli asi 3, by som povedal. Možno 4 sa to bude blížiť o chvíľu. Máme pekné počasie zatiaľ, predpoveď hlási, že bude pršať. Ak dúfame, že sa stihneme dostať čo najďalej a bolo by super, aj keby nepršalo. Pred chvíľou sme sa naraňajkovali, čiže sme posilnení a s dobrou náladou sa berieme do nášho dnešného cieľa Montreal, kde sa posledný krát vyspieme v Albergu a zajtra už konečne po dlhých 7 dňoch chodenia navštívime civilizáciu. Mami, čo si myslíš o dnešnom dni? Čo od neho čakáš, mi povedz? No to bude super, ako všetky dni boli super, aj tento tak určite vidie. Tak ste to počuli. Nič, priateľe, ideme mi na to, nebudem to zdržovať. Hlásime sa vám neskôr, držte nám palce, vidíme sa. Čaute. Dovidí. Dámy a páni, máme tu takúto situáciu. Opakuje sa. Tam trčí. To je svetové. Jak nakúka. Situáciu s krávkami. Maminka sa ide posrať od strachu. Necháme sa tu tak na voľno. Bez obojku, bez vodítka. No ideme, priatelia. Jo, šťastné krávy, no. Očividne. Ale áno. Zri sem. Že nás pozerajú. No. Srdce na nás, vôbec nás nevšimajte. My sme tu neboli. Ona má nejaký konár zaseknutý, no ne. Joj, no. To, ale nemáme drahu, to nie. A majú len vemená, pozri. Aha, tak to nebudú bíkovia, to budú krávky. Aha. Jaká malá, pozri. Pelátenko. No. Toto je krása. Toto je zážitok. Pekná partička. Ste zlaté, no. Spravaj fotku, čo pošlem. Dobre, po obede, priatelia, sa praje. Máme 3 hodiny, chýba nám 9 km do cieľa približne. Dobrá nálada tu panuje, ako môžete vidieť. Spievajú sa pesničky. A nič, práve sme si dali také malé občerstvenie. Bagetku s čorizom, veľmi dobre. Sme si oddychli. A pokračujeme ďalej. Už nám nechýba veľa, máme aj celkom počasie, nám teraz fúka. Trošku sa bojíme búrky, ale s trošku šťastím sa tomu vyhneme a dostaneme sa do cieľa suchý. A alebo nie, uvidíme. A nič, ideme na to. Máme sa dobre. Mami, ako sa cítiš? Bolia ma nohy, ale okej. Dobre.
Takže, kým ešte sú, tak to je v pohode. Tak, presne tak. Ukážem vám ešte výhľad. Takto to tu vyzerá, tam nejaká hora. Máme na nej aj nejaká televízna väža. Kopce. Tuto tomuto utekáme tu. Ale však uvidíme. Majte sa pekne. Pozdrav! Čau! Čaute. Dobré ráno, priatelia. Všetci sme čakali na tento moment. Možno nečakali, neviem. Je to smutné, zároveň šťastné. Ale máme pred nami posledný 8. deň kráčania. Dneska nás čaká 31 km. Minimálne. Minimálne, to je pravda. Lebo sme si vybrali cestu, ktorá je očividne teda, hej, neviem, nájsť to slovo. Presne tak. Presne tak. Keďže včera nám pršalo a vyzeralo, že pršalo aj dosť noci, všetko okolo nás je mokré, takže aj blatové a momentálne ideme po ceste. Ale výhľady sú aj tak krásne. Výhľady sú nádherné, samozrejme. Ale máme pred sebou posledný deň, samozrejme sme namotivovaní, nohy bolia, ale tým, že je to posledný deň, tak presne tak. Keďže vieme, že večer už spíme v postielke bez chrápania, prdenia, kričania a tak ďalej. Vyrazili sme asi o 8, trošku neskôr, než sme pôvodne plánovali, ale nevadí. Určite to stihneme do 7:30. Musíme tam dostať, lebo čaká nás omša, na ktorú sa veľmi tešíme. Čo by sme ešte povedali? No, že sa tešíme a tešíme. Sa tešíme a tešíme. Dobre páni, ešte, a dámy samozrejme, ešte vám ukážem výhľad po takejto ceste. Ale tuto vidíte takéto krásne hmlooblaky, takzvané hmloblaky. Za nami je El Dottore. A nič priatelia, ideme na to. Hlásime sa vám neskôr a majte pekný deň. Vidíme sa, čaute. Krásne MDD všetkým deťom a mamám. Presne tak. Ďakujeme, čaute. Pozrite, ak je ďaleko, priatelia. Pamätáte, na začiatku hovorila, že neviem, hovorila to aspoň mne, že nie, ona bude musieť byť pri mne, sa bude držať a nepôjde ďaleko nikam. Teraz zvláda úplne super, úplná kaminantka je z nej teraz. Som na ňu hrdý, ideme ďalej, majte sa. Dobre, po obede sa praje, priatelia. Máme vám malý updateík. Momentálne nám chýba asi 13 km do cieľa. 12,9. Presnejšie. Boli sme na obede asi pred hodinkou. Hodinku a pol možno už. Ešte trávi, Sisúlka sa dobre najedla, takže Sisúlka je v pohode. A akože momentálne sme posilnení celkom informáciou, že už nám nechýba veľa. Už sme za výraznou polkou, takže ideme to dobojovať. Máme celkom príjemné počasie, zatiaľ nám neprší. Občas je pod mrakom, občas svieti slnko. Nech to takto zostane naďalej. A ideme na to. Sisúlka, aké máš očakávanie od posledných 13 km? No,
Ja už nemám slov, proste sa nevieme vynájsť, keď to všetko dobre prebehne, tak ako doteraz. Počuli ste Bolo celé super, nie? Teda pre mňa. Tak, aj pre mňa. Počuli ste, priatelia, ideme mi na to, hlásime sa neskôr, majte sa zatiaľ, čaute. Povedz nám, aké momentálne pocity. Sú úplne, že úžasné, až mysticky zároveň to vrátne tých mystických oblakov. Ale bolo to akože... Nedá sa to popísať ani so všetkým. Tá emócia, to všetko. Úžasné. Za to krývanie a za tie oplaky jednoznačne. To patrí k tomu, asi by to nebolo ono, keby som to nekrývala, by to bolo také akože máčo. Tak, tak keby sa nerobila. Áno, presne tak. Počuli ste, priatelia. Ešte ma teší, že viacerí to krývajú a viacerí majú polepené tie nohy, čo som si to povšimala, takže dokonca aj pes mal papučky. Takže... Určite kvôli otlakom. Tak si to počuli, priatelia. Ďakujem krásne, mám sa obľúbené. No. Ste počuli, priatelia. Ešte sa vám asi ozveme neskôr, ale toto bol taký spontánny update. Takže vidíme sa. Čaute. Dobre po obede, priatelia. Máme tu asi posledné videjko z tejto série. Emócie, chápete? My sa vidíme o chvíľu znovu, nepláč. Sa natáča stále, čiže upravuj. No. Máme tu posledné videjko z tejto série. Bolo to super, bol to zážitok, bolo to týchto 11 dní. Určite si to zapamätáme, že? Čo máme? Máme momentálne 1 hodinu, chýba nám ešte, teda mne aspoň pol hodina na letisko a potom idem späť do Holandska, si súka si ešte užívať Madrid, sa ide prechádzať po celom Madride s krásnym ruksačikom. A otlakmi a niekde si nájsť vínko asi. Takže nič, ďakujeme, že ste pozerali toto naše, jak to nazvať? Náš denník, aj keď sme sa hlásili tak pravidelne, nepravidelne, mohli sme toho spraviť viac, ale tak v rámci možností si myslím, že sa nám to podarilo celkom dobre. Ako tu vidíte, takýto pekný výhľad máme na stanicu, ako v každom videu ukazujeme výhľady, tak tentokrát sme na stanici. Majú tu krásne záchody. Áno, takže keď budete niekde v Madride, tak odporúčame na záchody na stanici. A nič, priatelia. Toto bolo zatiaľ všetko pre tento trip a asi sa potom vidíme na ďalšom a budeme pokračovať v tomto denníku. Dúfam, že sme vás bavili a neviem, či to vlastne niekto vôbec uvidí, alebo to uvidíme len my dvaja znovu niekedy po rokoch, ale bolo to super a vidíme sa na budúce. Čo by si chcela povedať k tomuto ešte? Že súhlasím so všetkým, čo sa povedal, bol to nezabudnutelný zážitok a áno, dúfam, že sa vidíme na nejakom novom tripe. Tak si to počuli, priatelia, majte sa pekne zatiaľ a čaute. Čaute.